Ahojte, nadviažem na predchádzajúce video. Zásada menej je niekedy viac platí aj pri obliekaní bábätka. Keďže sme si hovorili, že bábätko sa musí dobre oprieť do laktíkov na to, aby vedelo stabilne držať hlávku a ďalšou podmienkou je zostúpenie ťažiska, klesnutie riťky dole, tak sa bábätko musí oprieť dobre do medzilonovej oblasti pod brúškom. Čo však v tejto oblasti najčastejšie bábätka mávajú? Plienka, lepka, pančušky, tepláčiky a tak ďalej. Takže, čo je ideálne? Ak trénujete s bábätkom pasenie koníčkov, tak ideálne na holáka. A druhá vec, niekedy textilný deficit. Ak máte úzke bodičko a hovorili sme si, že rúčky z krídelok musia výjsť hore, aby sa bábätko dokázalo oprieť o laktíky a zdvihnúť hlavičku, ale čo keď mu to bodičko brzdí a nedovolí mu posunúť tú rúčku dopredu? Tak zostane v krídelku a dieťatko si vymyslí, že radšej hlavičku zdvihne cez záklon. Takže pozor na obliekanie.